Toto urobte skôr, než začnete na LinkedIn. Ten prvý krok je úplne niekde inde. Nie je profil, nie je headline, ale test osobnosti. Aby ste vedeli, čo je vám prirodzené, na čo vám záleží a kto vlastne ste. Keď neviete, kto ste, tak budete len kopírovať štýl iných. A LinkedInčania vás prekúknú. A niekedy vás ani nechcú prekúknuť. Testy sú platené a neplatené. Platený Gallup a neplatený Emiero. A o tom sa poďme porozprávať. 60 rýchlych otázok, pri odpovediach volíte len preferenciu, vyjde vám jedna typológia a dokopy ich je 16. Môže z vás byť vizionár, živiteľ či inšpektor. Mne vyšlo, že som poradca. Náhoda? Niekedy nás brzdí sklon k prílišnému perfekcionalizmu. Sme idealistickí, sme najpoetickejší a najromantickejší. A metafory používam s neobvyklou eleganciou. LinkedIn je pódium, ale skôr než nám vyjdete, mali by ste sa pozrieť do zrkadla. Zrkadielko, kto je najkrajší? A vlastne nič.